5400 km naprieč celou Indiou a po 39 dňoch na ceste konečne prichádzam na hranice Nepálu. Toto sú moje posledné kilometre z divokých indických Himalají až do Nepálu. Dobré ráno. Už kráčam v Manali smerom k ceste, jak ste si určite všimli. Pri porovnaní s minulými zábermi sneh zmizol, čož je dosť na hovno, keďže prišiel som sem, začal padať, bolo tu veľa snehu, nič sa nedalo a teraz keď idem preč, tak není. Ale nevadí mi to, lebo díval som sa na počasie, aj tak zase hlasia snežiť dneska. A v tých vyšších častiach je ten sneh tak či tak, takže je mi to vlastne jedno. No, ale jedna výhoda, zlepšilo sa počasie, neprší, nesneží, troška sa stopol sneh v dolinách, takže môžem bezpečnejšie opustiť Manali. Ale dúfam, že zase tu niekoho stopnem, bo tu v tých horách to je, keď sa nechodí tu tak veľa, ale nie je to frekventované, tak budem dúfať, že niekoho stopnem a niekto ma dostane dole. Dneska budem spokojný, keď sa dostanem proste mimo z hôr, do nížiny, do hociakej, že už bude teplejšie, alebo že mi tu fest zima. Nádherné tie hory. Asi sa sem budem musieť raz vrátiť a viac to preskúmať. Stihol som, ak ste mohli vidieť v minulých záberoch, to tu troška prejsť. Aspoň, keď už som tu, že to nebolo zbytočné. Ale ani zďaleka som nevidel toľko toho, čo som tu chcel vidieť, takže raz sa do týchto indických Himalají určite budem musieť vrátiť. A ak som spomínal, dnešný cieľ je dostať sa do nížiny. Pretože už som vám vlastne nepovedal, kde smerujem. Toto bol neviem koľkatý checkpoint a teraz najbližší checkpoint je už Nepál, takže ďalší štát. Už som vlastne, teraz som v najsevernejšom bode, v akom sa dostanem. Indiu už som dokázal prestopovať z juhu na sever, z najjužnejšieho bodu do Himalají. Takže túto pasáž mám za sebou. A teraz sa idem pokúšať dostať do Nepálu, na nepálske hranice. Zabera mi to pár dní, aspoň na tie hranice. Do Katmandu tiež rátam, že tak pár dní od hraníc, lebo idem cez tú najzápadnejšiu. Takže to bude zase divočina stopom a bude to dlho trvať. A z Katmandu pôjdeme do Himalají, kde už zažijeme tie nepálske veľké Himalaje. A zase to bude o niečom inom. Pôjdeme skúsiť vyliesť Everest Basecamp Trek. Takže máme sa, aj máte sa na čo tešiť. Som už na tej hlavnej ceste a mám z toho zmiešané pocity ohľadom toho, ako tu pôjde stopovať. Väčšina aut sú tu taxíky, ale budem pevne veriť v to, že nejaký šťastlivec pôjde odtiaľto presne dole niekde smer Novej Dili a bude taký dobrý a zobral by ma, no ale či budem mať také šťastie teraz, ako keď som išiel sem, tak som chytil cez celé hory iba jeden oný a jeden stop a hneď ma sem hodil. Ale teraz nemám taký pocit, je skoro ráno, ale uvidíme, nechám sa prekvapiť. A predsa, ak by to dlhšie trvalo, tu mi to ešte tak nevadí, môžem sa kochať horami.
presunul som sa teraz o pár kilometrov a prvýkrát mi stopla sama žena tu v Indii, čo nie je moc zvyčajné a veľmi dobrý stop, porozprávala mi tu o tejto oblasti Manali a táto rieka, čo tu vidíte, tento potôčik tam dole, takže vie vystúpať normálne, že čo viem, o 10-20 metrov vyššie, čo mi vravela, že tu bývajú také monzuny a že to vystúpa do obrovskej výšky a že vtedy sú tu extrémne záplavy. A tak zaujímavé proste, že povedala mi, že tu žijú hlavne ľudia vlastne z turizmu a že čo si tu farmarčia, sem tam čo si chovajú a tak. Vôbec mi to teraz nejde. Ako ma tá pani vysadila, tak zastavilo mi pár aut, ale ani jedno nejde tam, kam chcem ísť ja, no. Nevadí, budem trpezlivý. Konečne som niečo chytil, aspoň na pár kilometrov. Ináč všimli ste si, že zasa úplne zmenilo prostredie a stále v jednej krajine počas vlastne tejto trasy z úplného juhu na sever Indie. Sme vlastne prešli cez pláže, džungle, púštne oblasti, púšte a už teraz aj Himalaje, hory. A stále v jednej krajine. Neskutočné. Bola asi najkrajšia horská cesta, ako som išiel. A asi toto bude jedno z miest, kde sa určite vrátim tie indické Himalaje, si myslím, lebo je to tu fakt, že naložené. A vysadili ma a ja potrebujem stopovať do tohto tunela, čo je vzadu. Ale neviem presne, do ktorého mesta sa mám pýtať odviesť, ale uvidím, pozriem mapku a vyskúšam sa niekde dostať, no. It's in the Europe. Už som pekne zbehol do nížin z tých hôr, lebo chcel som to rýchlo zbehnúť, lebo v horách zase hlásili snežiť, pršať, tak som sa tomu chcel vyhnúť. A rád by som sa ešte nájsť a rád by som si dal niečo mäsové, lebo teraz neviem, koľko dní som nejedol mäso zas a mám chuť na niečo mäsové, takže ak sa mi podarí niečo nájsť, bol by som za to veľmi rád. A už som v takých malých dedinkách a cesty sú tu fajn, ale nechytám nejaké stopy na dlhé vzdialenosti, ale tak to nevadí. This country? Slovakia. Yeah. Tu chalani majú aj za sebou prechodnú kuchyňu v aute. Plynovú bombu. Všetko a idú si uvariť nejaké raňajky a dať si čaj. Ty. Dáme si tento klasický indický čaj. Polná kuchyňa v akcii. Sami fezľuby, navaria si čaj, jedlo, spravia si nejakú fajku, čo tam vzadu pán fajčí.
proste si chillujú a nepotrebuje žiadnu reštiku. Takéto fajky tu fajčia. Tu obrovské. Thank you very much. Yeah, that's perfect. To silné je to jak hovado. Your qualification? I'm student. In which class? University. Už sa hlasím z úplných nížin. Som v mestečku Ambala, alebo Ambal. A dostal som sa sem oveľa rýchlejšie, jak som čakal. Hodila ma sem tá parádna partia, čo sme spolu varili. A idem nájsť niečo na jedenie. A pôjdem sa niekde prezliecť, lebo mám stále termo, lebo v Manali bola ráno zima. A strašne ma boli hlava. Takže chcem si dať niekde lieky, čo si zjesť a budem pokračovať niekde ďalej, aj keď už je vyše 5 hodín. Jaj, dal som si konečne narýchlo nejaké mäso po asi skoro týždni. Som si to fest užil. Dal som si nejaký kurací burger. A idem stopovať ďalej, lebo dneska by som asi radšej spal vonku, ale neviem, no uvidím, ako čo mi vyjde. Rád by som spal vonku, ak nájdem dobré miesto, ak sa mi pošťastí, ak nie a nedostanem sa nejak preč z mesta, do ktorého dostopujem a podobne, tak asi budem musieť ísť na hotel zas. Ale to uvidím, lebo už je aj tak za chvíľu tma, takže po tme stopovať moc nebudem. Takže to bude zase divočina teraz, ale chcem sa proste dostať už do toho Nepalu, idem už druhýkrát po tejto istej ceste, nemám tu čo pozerať, nič ma tu nejak už nedrží. V Indii za tento trip som videl, no trip myslím za tú cestu z juhu na sever, že je skoro 4-5 tisíc kilometrov to bolo, keď som to rátal. Som videl všetko, takže idem sa pokúšať čo najďalej dostať, no ak by som spal vonku, našiel by som dobré, bezpečné miesto, tak by som bol dneska rád, lebo tu severnejšie už v noci není tak teplo. Ale uvidím, no ak sa seknem niekde v meste, tak vonku spať určite nebudem. Strašne milý pán ma viezol a začína sa stmievať a začína na mňa troška kvapkať. Tak rozmýšľam, či ešte stopnem jedno auto, alebo proste už si začnem hľadať miesto na postavenie stanu. Neviem, rozhodnem sa za jazdu. Zastavil sa pri mne jeden chalanisko, ale nestihol som to natočiť. Ale našiel som si celkom pekné miesto na stan. Stopovať už sa mi až tak nechce. A ešte kým je trošička svetlo, tak možno asi už to zakempím. Som zvedavý, ako sa mi bude spať. Ak sa mi bude zle spať, je to hneď vedľa cesty, kedykoľvek môžem skočiť na cestu a začať stopovať. Našiel som si miesto, ale tu na tom strome, to není vidno, je typek s mačetou a rúbe tu strom, tak dúfam, že mu nebude vadiť, že tu prespím. Tak, dávam rýchly update. Není moc vidno ma v kamere, ale tuto je proste také miestočko vedľa cesty, takže tu si ja postavím stan a ozvem sa vám, keď sa dúfam, že zdravý a šťastný zobudím. Fúha. Normálne som sa vyspal lepšie ako na hosteli. Ale je to troška mokro. Ešte vám ukážem, ako vyzerá moje miestočko na spanie, lebo včera som to viac menej
po tme staval, takže už sa to nedalo moc natočiť. A takto pekne stán. V lesíku, nikto ma to neotrával, behal niečo večer okolo mňa. Ale ani som nevidel, čo to bolo. A viac menej. No je dobré, proste veľa ľudí sa bojí, ale ste takto k stane, tak ono čo si okolo vás behá, keď ste potichu, tak ono ani nevie, že ste viac menej tu, ak vás to nejak necíti. Teda aspoň včera to mne nevedelo a to bol asi nejaký pes, alebo neviem. Nejak som sa o to nezaujímal. A idem si to pobaliť a idem čo najrýchlejšie stopovať smer hranica Nepal a India. Ale som fakt spokojný, že som sa dobre vyspal. Spravilo mi to radosť, lebo mi chýbalo už toto spanie vonku. Som pobalený, je pekne 7 hodín ráno, hneď vedľa cesty, nič som tu po sebe nenechal, pekne čisto. A mám nejaké jedenie zo včera, idem to zjesť a idem stopovať a myslím si, že dneska sa na tú hranicu s Nepalom nedostanem, že je to dosť ďaleko. Ale už by som si mal pomaly zisťovať aj čo sa týka, či mám vyplniť nejaké formuláre a podobné veci. Vidím nejakého Inda. No, každopádne musím zisťovať, či už mám vyplniť nejaký formulár vstupný podobne, lebo ešte som to moc nezisťoval tieto veci. Takže najvyšší čas sa do toho pustiť. Prvý stop, kamionista, dúfam, že to bude v pohode a nie je horúca linka. Konečne som mal kamionistu, ktorý ma neviem s niekým volá. Jeden z mála, ktorý bol fakt super. A vysadil ma v mestečku Karnal. Sem hodím mapku, aby ste sa vedeli. A tu sa odpájam. Je jedna rýchlejšia cesta cez Delhi, cez ktorú by som mohol ísť do Nepalu k hranici Banbasa, ale chcem ísť proste inou cestou, nechcem ísť už v Dili. Idem skúsiť niečo stopnúť, som zvedavý, ako to pôjde na tých bočných cestičkách, keď som sa odbehol z tej hlavnej diaľnice. A som zvedavý, no. Dúfam, že to nebude na niekoľko dní sa dostať k tej hranici. Ďalší kamión dneska. Mi zastavujú samé kamióny a dúfam, že to bude zás v pohode. Ale sú to nejakí mladí chalani, prvýkrát mám takých mladých kamionistov. Tak teraz som mal neskutočne dlhý stop. Doviezol ma z mesta Karnal až do mesta Manipur a idem si stopnúť niečo ďalšie. Som cca 250 km už od hranice a není ani 12 hodín, tak som zvedavý, ako sa mi dneska pošťastí a kde sa dostanem. Ináč to prostredie tuto, tak v tej severnej časti, severo-západnej časti toho Uttar Pradešu, toho indického štátu sa mi moc nepáči, sú také sivé, sem tam stromy a také polia, neviem, moc sa mi to nepáči. Inak kamionisti zase, ktorí boli úplne v pohode, asi skôr som mal len zo začiatku, som vychytal proste zvláštnych ľudí a tí ostatní boli v pohode, takže dneska som spokojný s nimi a nemal som s nimi zase horúce linky, kedy som musel stále s niekým volať, takže som spokojný. Už som zase zamotaný v tých malých dedinkách a sú to zaujímavé továrne na túto cukrovú trstinu. Tieto veci to tu... Čo si z toho varia? Ale neviem čo konkrétne, nejak som to ešte nezisťoval, ale keď budem mať príležitosť sa spýtam, ale chcem ísť pre z týchto dedín, lebo tí ľudia sú veľmi zaujatí a potom tá ľudí sa chce rozprávať a ja teraz mám v hlave iba Katmandu a Himalaje, takže to chcem rýchlo prefrčať. Mám
Mám ďalší stop. Dúfam, že to není nejaký platený, ale vyzerá to byť v pohode. Je super, že niektorí tí Indovia vedia využiť ten mobil aj na užitočné veci, nie na to, aby mi dali len niekoho, že s kým mám volať len tak, aj keď nevedia po anglicky, ale napríklad mi dajú svoje deti, ktoré vedia po anglicky a skrz ne komunikujeme a vedia to niekedy veľmi dobré využiť. Zase, aby som len nehundral na to negativitu tých mobilov tu. Rieka, čo som vám vlastne už natáčal, už je vlastne rieka Ganga. To je tá známa rieka, ktorá tečie cez Varanasi a taká posvetná, pri ktorej sa vlastne upalujú hinduisti. Ako u nás je pohreb, tak tu sa spália. Veľmi milý pán ma vezie, teraz máme chvíľku zastávku. Strašne ma bolia proste lítka, jak mám celé dni skrčené tie nohy v tých autách a kamionoch, tak to keď cítim teraz, jak to mám stuhnuté. Takže im toto výtapa im moc nevadí. Mám tu nejakú chalku, je to chleba. Tak vedúc niekde zašiel a už som sa tak obával, že kde ma chce vyhodiť, že úplne mimo, ale nakoniec sme sa dohodli a ide si to len poriešiť nejaké veci, no rád by som povedal, čo to je, ale absolútne neviem, čo sú to za veci. Robia tu s tým nejaké. A odtiaľ to pôjdeme pár kilometrov, vyhodí ma a chytím si ďalší stop. A už som ináč cca 150 km iba od hranice. Že keby chcem, dneska sa tam dostanem, ale mám problém, že tá hranica, alebo imigračné, je otvorené iba od 8 do 6 večera, takže to nestihnem, takže ešte dneska zostanem v Indii a zajtra ráno alebo okolo obeda dúfam, že prekročím už hranicu. Tak pán ma nakoniec hodil ešte ďalej, ako som si myslel. Už je paráda. Som nejakých 110 km od hranice a veľmi zvážujem terajší plán, rád by som sa išiel niekde najesť, ale nič tu není, takže sa rozhodnem za pochodu. A rád by som sa dostal k tej hranici a niekde tam prespal a pekne ráno by som odtiaľ už prešiel v kľude do Nepálu a to by bolo veľmi fajn, ak by sa mi to podarilo. Vôbec mu nerozumiem. To je jeho rodina. A pán zvláštne odpočil, tak som nevedel, čo sa deje a vlastne vyšli sme z normálnej cesty a sme na ceste, ktorá ešte nie je otvorená, ale už je dostávaná. Takže už sa normálne používa, ale každý si tu ide v akom chce smere, takže je to celkom riskantná cesta, ale zároveň veľmi rýchla. Vysadil ma typek a som 77 km od hranice a čím viac sa tam chcem dostať, tým pomalšie mi to ide, ale dúfam, že to stihnem do tmy. Mám ešte 2 hodinky a je to 1,5 hodiny odo mňa. Ale ešte to býva, že keď takto rýchlo chcem niekde prísť, tak just vtedy mi to ide strašne pomaly a nestihnem. Ale aspoň, že tu je už celkom pekne. Válime za mesto. Jaj, teraz ma viezol typek, ktorý vedel perfektne po anglicky. Dal mi tipy, triky, ako sa čo najrýchlejšie teraz dostať k hranici Banbasa. Takže
Takže idem ich využiť. Povedal mi, že všetci na tejto ceste idú na tú hranicu. Tak som zvedavý. A už sa ozvem až z tej hranice, trošku vám natočím ešte krajinu. Tak sa mi nič zaujímavé neprihodí počas tej cesty. Na traktore som sa tu ešte neviezol. Traktor som opustil, bo to je strašne pomalý a ja to chcem stihnúť do tmy. Ale zážitok fajný. Vyskúšajte si jazdu na traktore tu v Indii. A chýba mi 52 km. Odrátavam to už po kilometri. Don't worry. Už to zás, jak som rádol, milión stopov musím chytiť, aby som sa presunul 30 km. Zás je to LTT a behám to od jedného stopu k druhému a stále sa neviem dostať na to konkrétne miesto. What my friend? Tak už mám lift do Bambasi. Dúfam. Yeah. Som v Banbase a som neskutočne šťastný, pretože je to pre mňa veľký úspech, pretože som prestoval Indiu z juhu na sever a navyše ešte aj na západku nepalskej hranice. Ale idem najprv nájsť ubytko, nájsť sa a potom vám zhrnem nejaké infošky, koľko kilometrov som prešiel, koľko času to trvalo a tak. Rýchly update, dal som si na jedlo pizzu, hranolky a burger a idem to fest oslaviť. A potom už vám dám ten update, to je všetko. Naložené. Som už na ubytku a idem vám ukázať, chcel som si dneska dopriať, hej, že kľudne si zaplatím viac a zaplatil som moje boro viac, jak normálne dávam. Takže som spoko. A parádna izba, kúkajte na to, hej. Normálne postielka. A kúpeľka normálna, parádna. A idem vám povedať tie staty, že koľko kilometrov som prešiel. Prestopoval som 5393 kilometrov z Koči, Kanyakumari, Goa, Bombaj, Gujarat, Rajasthan, Manali až sem k hranici Nepalu, takže 5400 km stopom. A zabralo mi to, presne vám poviem, koľko dní. 39 dní mi to zabralo sem dostopovať. Takže také sú staty, 5400 km stopom a 39 dní. Neskutočné šialenstvo, však videli ste videá, všetky zábery viac menej a som strašne šťastný, že som to dal a už sa extrémne teším do Nepalu. Ale ešte viac sa teším, jak si teraz lahnem, vyspím sa, nebudem ma nikto budiť jak na hosteli alebo vonku nejaké trubenie a vidíme sa ráno pri ďalších záberoch, pri ďalších zážitkoch.